Možno aj vy chodievate každý deň okolo nejakej starej, rozpadávajúcej sa budovy. Možno ste aspoň raz zatúžili vojsť do jej útrop, zakrádať sa po chodbách, okolo vás len ticho a prach. Niekomu to síce môže evokovať scény z hororu, ale mladá fotografka Lucia to vidí úplne inak. Rada sa vyberá na miesta, kde zastal čas a dotýka sa vecí, ktoré tam roky ležia bez pohnutia. Pre mňa najväčší bonus je takéto dobrodružstvo, taký ten adrenalín, ktorý človek zažíva. A ja to tak nazývam veľmi tak jednoducho, je to psychická očista. Keď niekto má potrebu vypadnúť z reálneho sveta, ide do lesa, niekam sa prejsť, pustí si hudbu, tak ja jednoducho takto zmiznem z toho sveta a zavriem sa v nejakej opustenej budove a pozerám a obdivujem, fotím. Urbex alebo Urban Exploration môžeme chápať ako prieskum opustených budov. Urbexeri sú ľudia, ktorí vyhľadávajú schátrané objekty a s pomocou fotoaparátu sa snažia zachytiť niečo z ich rozpadávajúcej sa krásy. Veľa ľudí by povedalo, že tie priestory a pohybovanie sa v takýchto riskantných miestach, kde hrozí naozaj nebezpečenstvo na každom kroku, je nebezpečné, že ten priestor pôsobí depresívne. Kdežto na mňa to má úplne opačný účinok. Ich cieľom bývajú často opustené továrne, kaštiele, prázdne mestá, nemocnice, rodinné sídla. Pre Luciu bolo najväčším snom dostať sa raz do Černobyľu. A určite moment, na ktorý nezabudnem, to bol druhý deň výletu, kedy som prvýkrát videla už tak v diaľke to ruské koleso známe, ktoré nikdy nešlo. Nikdy sa tam deti bohužiaľ nemohli zahrať. A to naozaj, ako to vo mne vyvolalo takú eufóriu a to sa nedá ani popísať pre človeka, ktorý tam nebol, pretože to nepochopí. To až keď na to miesto prídete, tak všetko sa vám to ako keby tak spojí v tej hlave a cítite tú energiu toho miesta. Na Slovensku sú urbexeri skôr solitéri, takže po opustených budovách behajú najradšej sami. Nielen v Bratislave majú viacero obľúbených lokalít. Hoci fotky zavesia na sociálne siete, nie vždy medzi sebou zdieľajú aj informácie, odkiaľ sú. Urbex má určite svoje pravidlá, sú síce v takej nepísanej forme a je už na každom jednom urbexerovi, či sa nimi riadiť bude, alebo sa nimi riadiť nebude. Ale takéto hlavné jedno pravidlo je nevynášaj nič len fotky a nezanechaj nič len stopy. Niekedy ich volajú aj lovci duchov. Aj keď Lucii tmavé priestory strach nenaháňajú, aj ona zažila niečo nevysvetliteľné. V dome, o ktorom sa hovorilo, že tam straší. Boli sme rozdelení, ja som bola dole, kamarát bol hore a fotili sme, nepočuli sme sa navzájom vôbec. A kamarát potom, keď sme vyšli z tej budovy, zahlásil, že počul nejaké kroky pri ňom, na tom jeho poschodí hornom. Takže z toho sme mali trošku také zmiešané pocity, ale nechali sme to plávať. Všeobecne platí, že ľudia aktívne sa venujúci urbexu majú posunutú hranicu strachu a neboja sa riskovať. Pre Luciu je to najmä o prekonávaní samej seba. Urbex je v podstate aj o takom prekonávaní strachu. Ja osobne ako dieťa som sa napríklad strašne bála výšok a takisto aj tmy. A teraz v tejto dobe nemám problém sa fotiť na 15-poschodovej budove a nerobí mi to vôbec zle. Takí tí organizovaní urbexeri, ako Lucia Gažíková, oni robia tú činnosť naozaj, tak dá sa povedať, že až tak odborne, čiže oni si veľmi profesionálne fotia tie priestory, robia z toho aj výstavy. A potom sú podľa mňa kategória ľudí, ktorí možno aj nevedia, že robia urbex, ale zaujímajú ich opustené miesta. A to je súvis napríklad s našim ďalším projektom Mestskými hradbami. S úpravou priestoru za Mestskými hradbami sa začalo práve na podnet urbexera, ktorý ich preliezol a doniesol odtiaľ fotografie. Dnes slúžia ako oddychové miesto. Čiže má to naozaj praktický dopad. Je to znovu objavenie génia loci, priestoru, ktorý môže byť naozaj veľmi, veľmi atraktívny.